Počkajte, nechajte to na mňa, ja si to s ním vybavím. Hej, podrž ma. Dobre. Pusti ma, nech si to s ním vybavím. Dobre. Zdá sa, že ti niečo ušlo, braček. Čo? Simba je veľmi nahnevaný. Vidíte tu jazvu na To tvári? nevyzerá dobre. Prečo si sa sem vrátil? Simba, pochop, ja s tým nemám nič. Lenže ty sem nepatríš. Prosím, môžeš mi odpustiť. Ocko, prosím, vypočuj si ho. Ticho! Keď si tu bol prvýkrát, zaujímal ťa rozsudok. Teraz ti ho oznámim. Počúvajte. Prehovorí kráľ. Vyhnanstvo! Komu? Ten podvod, tá lož, Bodnutie do chrbta na krku nôž. tá zrada, ten podraz, tá lož. Je zlý. Vrav, čo si plánoval, pretvárku zlož. Tá zrada, tá lož. Tak bež. Len podraz a zrada duša nechce nič. Tá zrada, tá lož. A teraz čo Patrí bude ti s ním? vyhnanstvo, To ti patrí, trápenie, hlad. zadní. Tá lož. Ten podvod, Tá lož. ten podvod.